Vážení priatelia, tak to je neuveriteľný. Najväčší strachopút, čo sa bojí výšok, je na štarte, ale my mu držíme palce. Je to dobrý adrenalín, Bráňo! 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 Hej! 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 Ticho, sú desiení! Ďalej od skaly, treba, prosím, ťa, ďalej od skaly. Ticho. Pani manželka. No, tam, Pozri na ten postoj, Stoj ti, braň! Pozri, aha! Stoj, áno! To je pocit! rozhľadám sa s tebou!